Ahojte, dnešné video bude o tom, ako si spraviť kávu skoro ako z kaviarne aj u vás doma. Ako viete, asi pred mesiacom sme si kúpili nový kávovar, už ho máme poriadne vyskúšaný, sme s ním spokojní, tak by som vám chcela dať bližšie info, ak aj náhodou vy zvažujete kúpu kávovaru, alebo možno si na základe tých parametrov, ktoré budem vysvetľovať, budete vedieť lepšie nastaviť ten kávovar, čo máte doma. Tak poďme na to. Takže je to klasický jednopákový kávovar, je spolu spojený so mlynčekom, mlynček je násypka je tu, takže nepotrebujete externý mlynček k nemu, je tu tryska na penenie mlieka, či na mliečne nápoje a je tu takto schovaný aj tamper. Takto sa vlastne zapína, spustí sa, tu už vidíte na displeji potom jednotlivé parametre. Prvé, čo tu je hrúbka mletia, ktorá sa nastavuje kolieskom tu. Tých stupňov je tam pomerne veľa, takže si viete dobre prispôsobiť, aké mletie potrebujete vy. My to máme teraz na 5, čiže čím nižšie mletie, tým jemnejšia káva. Potom je tu dĺžka času, kedy to mletie prebieha a potom je tu vlastne rozdelenie, či chcete ako keby jednu kávu alebo dve kávy z toho, čiže respektíve single shot alebo double shot. A ako vidíte, nie je tu žiadne nastavenie ako latte, cappuccino a podobne, ako si možno zvyknutí na automatických kávovaroch. Tu ide vždy len o prípravu espressa a tým, že je tu táto tryska, tak si mlieko napeníte už podľa svojich preferencií a pripravíte si taký nápoj, aký potrebujete alebo aký chcete vy. Jednu vec som zabudla, tu vzadu je taká nádržka vlastne na vodu. Samozrejme voda od niekade musí prichádzať, takže tu sa leje voda ideálne vždy čerstvá. Ešte by som doplnila, že my sme si ku kávovaru dokopovali aj váhu. Pretože tu síce zistíte čas, ako dlho tá káva vyteká, ale my si chceme merať aj gramy, aby sme to vedeli lepšie odregulovať a lepšie nastaviť. Takže sme si kúpili takúto váhu, stála asi 1000 korún, je z Alzy, nájdete aj drahšie, aj o niečo lacnejšie, ale ak chcete vlastne tú kávu mať presne nastavenú a chcete z nej vyťažiť čo najviac, tak určite odporúčam mať váhu. Než sa konečne pustíme do prípravy kávy, tak by som vám rada ešte ako ozrejmila taký možno základný recept na prípravu kávy, ktorý nie je presný. Sú tam odchýlky podľa toho, akú kávu máte, aké máte preferencie, ale taký základ, od ktorého sa môžete odpichnúť. A to je, že na 18 gramov namletej kávy do double espressa, respektíve teda do páky, ktorá má 2 vyústie, k tomu prispôsobené sítko, čiže ako keby na 2 espressa, tak je tam teda 18 gramov kávy. Malo by to vytekať, tá káva by sa mala extrahovať okolo 30 sekúnd a z tej páky by ste mali dostať zhruba 40 gramov. Čiže je to 18 gramov kávy dovnútra, zhruba 36 až 40 gramov nápoja vytečie z tej páky za cca 30 sekúnd. Tak začneme tým, že si tam ešte dosypeme trochu čerstvej kávy. Pri takomto kávovare určite používajte určite celé zrná, do toho sítka by ste teoreticky mohli dať aj na mletu, ale keď už máte takýto kávovar, tak by to bola škoda. Čerstvá káva vždy bude chutiť lepšie ako tá už namletá. Predtým, než ideme kávu pripravovať, tak si vždy treba ten kávovar ako prepláchnuť. Ja to robím tak, že dávam po to takto plecháčik, aby mi to nekvapkalo sem a nezberala sa mi tam tá voda. Ale vlastne stlačím ako keby toto tlačidlo na tú jednu kávu bez páky a ono sa mi to vlastne prepláchne a prečistí. Ešte na jednu vec nemôžeme zabudnúť, ak váhu máme, tak si predtým zvážime prázdnu páku, vytárujeme, aby sme vedeli vlastne koľko kávy presne sme si tam nasypali a mohli vlastne prípadne prispôsobiť to množstvo. Ideme na mletie kávy. Tak teraz zvážime páku už namletou kávou a tu vidíme, koľko máme gramov, máme 18,2 gramu, čiže nastavené, ako som hovorila, na tých 18 gramov to cca mám. Môžem to nechať takto, prípadne by som mohla trošku ubrať, ja to teraz nechám týchto 18,2. Namletú kávu trošku sklepeme, aby sme zarovnali povrch. Ďalej si vezmeme tamper, páku oprieme a kolmo zatlačíme. A ideme na samotnú prípravu kávy, vložíme páku, položíme šálku, opäť vytárujeme, aby sme vedeli, koľko budeme mať kávy a spúšťame. Tento kávovar umožňuje nastaviť si dĺžku extrakcie individuálne, tak ako to robím ja teraz na videu, ale môžete si to nastaviť automaticky, kedy vám vlastne kávovar prietok vody vypne sám. Video je zostrihané, ale tu vidíte, že káva vytekala 27 sekúnd. Puk, ktorý nám ostal v páke, vyhodíme a kávovar môžeme znova prepláchnuť.
Ideme na samotný latte art. Trysku predtým, než použijeme, si môžeme takto prefúknuť, čím sa vlastne šťakuj prečistí. A mlieko používame ideálne plnotučné a vždy vychladené, vždy z chladničky, bude sa peniť o mnoho lepšie. Čo sa týka objemu, tak to už si potom odhadnete podľa toho, ako kávu pijete. K tomuto kávovaru je pribalená konvička, ale ja používam vlastné. Ale určite bude fungovať aj tá, ktorá je pri kávovaru. S mliekom si pripravíme tak, že sa môžeme tuto zaprieť o túto časť so zobáčikom. Hrot máme ponorený asi 0,5 cm až centimeter pod hladinou a v 45 stupňovom uhle. Pri pijení mlieka je dôležité naučiť sa počúvať zvuk, ktorý tryska vydáva. Také jemné praskanie, ktoré počujete, práve znamená, že sa do mlieka vpúšťa vzduch a teda sa vytvára pena. Trysku treba po každom použití očistiť, aby tam nezostalo zaschnuté mlieko, ideálne mokrou handričkou alebo špongiou. Tak tu už vidíte, ako sa nalieva mlieko do kávy, na to mám samostatné videá, takže určite odporúčam pozrieť tie, kde sa tomu venujem podrobnejšie. Kávu máme konečne hotovú, môžeme si ju vychutnať a ak máte akékoľvek otázky, lebo samozrejme veľa vecí som nestihla povedať takto v jednom videu, tak mi určite dajte vedieť.